Ešte raz vám želám pekný večer. Ja by som si teda dovolil začať. Vítajte v horúcom kresle Žilinského večerníka. Pokračujeme o takej krátkej prestávke. Naposledy sme sa intenzívne stretávali v rozhovore s kandidátmi na prezidenta. Tá voľba všetci vieme, ako dopadla, pre mňa celkom pozitívne. To hovorím za seba ako svoj osobný názor. Každý má to, môže mať iný názor, ale z toho teda mi vyplýva, že mali sme tu aj pána Kisku v debate, bol zvolený, tak verím, že je teda šanca aj pre pána Kovára, teda keď sme ho dobrali. Takže ešte raz dnes by som si dovolil privítať horúcom kresle Žilinského večerníka známu osobnosť, dá sa povedať, že na slovenské pomery celebritu, lebo sa objavuje veľmi často v najrôznejších médiách. Pána Borisa Kolára, pán Kolár, vítajte. Dobrý večer. Takže, na začiatok taký krátky životopis, také krátke predstavenie, aj keď asi už všetci veľmi dobre poznáte. Narodil sa 14. augusta 65 v Bratislave, už počas obdobia komunizmu začal podnikať. Za prvé peniaze v 90. rokoch kúpil športhotel a lyžiarske vlaky na Donovaloch. Založil akciu spoločnosť Prvá Tatranská, ktorá prevádzkuje známe strediska ako Park Snow Donovaly, Vysoké Tatry, Liptovské Revúce. V roku 99 kúpil fanrádio a dostal licenciu na vysielanie na Slovensku. Okrem daných vecí ešte vlastní niekoľko nehnuteľností. Pán Kolár, ďakujem, že ste prišli. Aká bola cesta, aký ste mali deň? Na začiatku také záverecie otázka. Príjemný dobrý večer, ja chcem najprv pozdraviť všetkých prítomných. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli a že ste ma tu nenechali s pánom redaktorom samé. Takže veľká vďaka. No, cestu som mal celkom dobrú. Naozaj dneska je tá diaľnica a dá sa sem naozaj prísť za hodinu 30, takže to bolo v poriadku. Fajn, vy ste v prvom rade teda podnikateľ, alebo teraz ste boli, alebo živíte sa podnikaním. Čo vám všetko patrí? Viete, ja nerad hovorím o tom, čo mi všetko patrí. No podnikám, áno, tak môj core business je cestovný ruch a média. A v týchto dvoch oblastiach sa angažujem. Podnikať ste začali aj teda už pred revolúciou. Ako sa to v tej dobe dalo? No, ja sa priznám, že ja už som to viacejkrát spomínal, že keď padol režim, ja som štartoval asi, mal som pomerne slušný, na tú dobu pomerne slušný kapitál, asi 4 milióny korún. A veľmi jednoducho sa mi to podarilo získať cez obchod s počítačmi. Totižto v komunizme, keď bola ešte železná opona, tak vtedy západ, kapitalistický západ, embargoval počítače ako také smerom na socialistický blok. Ale vy ako súkromná osoba, keď ste boli, vycestovali ste do Nemecka, do západného, kúpili ste si tam počítač, tak ste si mohli ako súkromná osoba, samozrejme nie 10 kusov, ale 1 kus, doviesť, tak vás tí colníci nemeckí pustili, nebol s tým problém. Pre osobnú spotrebu s tým Nemci nemali problém. Takže ja som si takýto počítač doniesol, no a potom som chceš, tak to vidím, že sú tu aj staršie ročníky, takže si to pamätajú tú dobu cez štátny podnik, to boli tuším klenoty a oni mali po Slovensku bazáre. Takže cez ten bazár, no mladí ľudia sa to nevedia, čo to je, takže cez ten bazár sa dalo všeličo predať. Mali ste starý bicykel, starý televízor, ale aj nový počítač, takže cez ten bazár si to mohli predať a vtedy to mohla od vás kúpiť socialistická organizácia. Lebo normálne štátny podnik alebo socialistická organizácia, ako je ZTS Martin napríklad, nemohla od občana, ale cez ten bazár to mohol nakúpiť. Samozrejme, že sa priznám, že som to nerobil z nejakého voluntarizmu, ale robil som to preto, že som na tom chcel zarobiť. Dobre, že som sa dohodol s tými ZTS-ákmi, aký počítač potrebujú. Ja som vycestoval do toho Nemecka, kúpil som ho, mal som asi jeden mesiac doma a potom som ho zaniesol do toho bazáru. A už si to ten konkrétny zákazník ošiel zobrať z toho bazáru, bol to odtudu na ZTS Martin. To si pamätám, to bol môj prvý počítač, bol to 286, ktorá je dnes, by sa zmestili možno aj 10 do telefónu, ale v tom čase mi za to dali 1 000 000 korún československých, takže to bol šialený peniaz, lebo tie počítače tu neboli, naozaj sa vtedy zavádzali a bola takáto zhánka potom. No a tie štátne podniky to nevedeli nakúpiť, mladí ľudia nevedia o tom, že ako sa to naplánovalo, proste
chcel niečo kúpiť z kapitalistickej cudziny, tie prostriedky musel plánovať. Išlo to cez štátnu plánovaciu komisiu, to proste to bol na 3 roky pôrod. A potom sa museli zháňať ešte cez PZOčky, podnik zahraničného. Proste to bol naozaj pôrod. Keď si zoberete, ako rýchlo beží vývoj v tých počítačoch, že naozaj každý rok, lebo po pol roku už bolo 386 a potom to bežalo strašne rýchlo. Čiže než by taký podnik získal povolenie doviesť počítač, že bolo zastaralý. Rozumiete ma. Takže poviem to tak, že sme im trošku pomáhali a nahrádzali sme takú nejakú klasickú PZOčku a tie podniky to od nás nakúpili. No a naozaj na tom prvom počítači som zarobil 800 000 Kč čistého zisku. No a na ten prvý počítač som si požičal od mojho dobrého priateľa otca, lebo bol v tom čase riaditeľom výstavníctva a celkom slušne zarábal, mal úsporné nejakých 230 000 Kč a ochotný bol mi požičať. No riskol to a peniažky som vrátil, už potom som mal kapitána na ďalšie. Samozrejme, nemohol som to robiť na svoje meno, ale poprosil som brata, potom kamaráta a ešte jedného. No, urobil som 4 kusy a tým som mohol začať. Čiže bolo to také, dá sa povedať, podnikanie, ktoré bolo v rámci nejakých legálnych pravidiel alebo mantinelov. Nemohol som to urobiť 4 kusy na seba, už by to bola nejaká špekulácia v komunizme, ale dalo sa to týmto spôsobom obyzeť, dalo sa takto zarobiť oficiálne cez ten bazár tieto prostriedky. No a potom padol 89. rok, prišiel, no a už prišla malá privatizácia, boli to dražby a tam si mohol každý občan Slovenska nakúpiť čokoľvek od kaderníctva cez ja neviem, reštauráciu, penzión, čokoľvek. Tak to boli tie privatizácie, tá malá privatizácia. To bola podľa mňa jediná nejaká ešte by som povedal spravodlivá privatizácia, alebo naozaj tam mohol dojsť každý občan a kto dal najvyššiu ponuku, ten podnik dostal. Tam neexistovala špekulácia, proste dali ste najvyššiu ponuku, bolo to vaše a v tom čase naozaj ešte tie banky to financovali. Prvý rok, dva, tých 90-91 tie banky naozaj financovali všetky tie projekty, takže skutočne sa to vtedy dosť pohľadlo. No a potom prišla tá kuponová a to už bol podvod na podvod. Potom to už naozaj vyšlo. Vyšla veselá doba. Dobre, vy ste sa teda stali bohatým človekom. Ďaká čomu sa vám to podarilo? Myslím to tak, že zrejme ten podnikateľ podnikať začínal hocikto. Nie každý bol úspešný. Zrejme na to treba nejaké vlastnosti, možno aj šťastie, ale čo je možno to rozhodujúce na to, aby bol človek to biznise úspešný? Ja si myslím, že samozrejme tam človek potrebuje uženatosť, človek potrebuje v tých začiatkoch som robil 18 hodín denne, nerobil som 6-7 hodín. 18 hodín denne sme pracovali tých prvých 5-6 rokov a skutočne sa to oplatilo. No a mali sme šťastie, že sme naozaj trafili, a toto poviem, že toto bolo šťastie, že naozaj skúpili sme hotel šport, ale kúpili sme zároveň aj to lyžiarske stredisko na Donovaloch. A neskôr sa ukázalo, že tie hotely boli také trošku toxické, že na tom sa naozaj nedalo nejak zarobiť peniaze, ale tie vtedy vynášali. To znamená, že mal som to šťastie. A som naozaj šťastie a samozrejme to šťastie praje pripraveným a musel som naozaj makať a robiť, aby som to vyhovoval to stredisko a venoval som naozaj veľa času. 25 rokov som na Donovaloch, podnikám tam, je to taká moja srdcovka, kde Donovalo. Boli ste naozaj, alebo ste naozaj úspešný podnikateľ, vediete celkom komfortný život, dá sa povedať na naše pomery. A teraz chcete vstúpiť do niečoho, čo je na Slovensku považované za tak trochu bez urážky také báno. Slovenská politika, to samozrejme sa berie často tak pejoratívne, ako nadávka, keď idú na slovenskú politiku. Chcete si pošpiniť dobrovoľne svoje úspešné meno, svoje renomy, ktoré ste si vybudovali. Zaujímalo by ma naozaj veľmi, že prečo. No. Áno, je to pravda, že dneska povedať slovo politik je pomaličky nadávka. Proste človek pod tým si vytvorí nejakého pomaly zlodeja, ktorý tendruje, ktorý kšeftuje so štátom, ktorý, za ktorým sú nejaké oligarchovia, korupcia a ja neviem, čo všetko možné. Je to pravda, ale ja poviem, ako to vlastne celé vzniklo. Samozrejme, že tá moja myšlienka, prečo vstúpiť do politiky alebo prečo založiť politickú stranu, to prišlo úplne tak z čistého neba. Proste
začal som cítiť obrovskú hrozbu tej imigračnej vlny. To bol strach. Zoberte to tak, že mám 9 detí. Ľúbim ich, mám ich rád, starám sa o ne, venujem im svoj čas, venujem im svoj finančný support. Proste chcem, aby mali dobré školy. A samozrejme nastal obyčajný strach otca o svoje deti, o budúcnosť svojich detí, lebo precestoval som celý svet a viem, čo táto imigračná proste vlna môže spôsobiť. Mám veľa priateľov z zahraničí a informovali ma o tom, ako to je u nich a že to proste nie je úplne tak, ako to tie noviny a tie médiá mainstreamové nám predstavujú, že to celé je inak, ale že musia byť ticho a tak ďalej. Proste samozrejme, začal som sa báť. A tak to celé vzniklo. No a keď som videl, ako hlasovala moja kamarátka Monika Fašková-Beňová v tom Europarlamente, v tom máji, niekde, alebo apríli, máji, tak som napísal na Facebooku, že Moni, prepáč mi to, ja som ťa tiež volil, ale bolo by fajn, keby v tom Europarlamente si zastupovala názor Slovákov a nie svoj vlastný, alebo názor nejakej frakcie, nezaujíma nejaká frakcia v Europarlamente, nejakých socialistov. Nezaujíma to, čo sa týka priamo Slovákov, že ako tí poslanci v Europarlamente boli zvolení nami, sú to naši zástupcovia. Tak som napísal, že ako bolo by fajn si zistiť najprv, čo ľudia chcú, ako si to predstavujú a potom za nich sa proste postaví, nie podľa toho, ako sa to páči nejakej sekčnej šéfke vašich socialistov tam, ktorí proste nevieme, kto to je. No a ona mi opísala veľmi, že no, taký milý chalan si bol, ale už mi viac nepíš. Tak to mi ako prepáčte, tak ako poznáme sa veľa rokov, každý rok oslavujeme spolu narodeniny v lete. No považil som ju za kamaráta alebo za priateľku, aj Feďa, som si povedal, no tak keď toto je priateľstvo, ktoré je založené na tom, že musím, prepáčte mi, súhlasiť ako taký blbec s každým tvojim názorom, to asi není úplne ako v poriadku, s kostolným poriadkom. No a tak som si povedal, že OK, Monišek, ale nemusíme mať spoločný názor na všetko. Ale stále ju mám rád. Z mojej strany sa to priateľstvo neskončilo z jej áno, takže sme také 50% priateľia teraz. No a som si povedal, tak toto je fakt blbé a začal som o tom písať. Samozrejme, tohto konfliktu sa chytili novinári, no to je už bulvárna téma, lebo čo sa týka mňa, tak ma vnímajú bulváre, tak okamžite sa to chytili, napísali konflikt medzi Kolárom a Beňovom. No ale tým pádom sa ľudia všetci dozvedeli, že tunák nastalo nejaké hlasovanie v Europarlamente za prijatie nejakých kvót. Lebo povedzme si pravdu, ľudia na to kašľú. Ľudia sa tak trošku zaoberajú slovenskú politiku, trochu čo sa deje v našom parlamente, ale naozaj Slováci, ale nie len Slováci, to sú všetky proste štáty takto týmto postihnuté, že je taký nezáujem o tú európsku politiku a fakt povieme si pravdu, že oni tam sedia už Monika dá 12 rokov, nevieme, čo tam robia v tom parlamente. Skutočne nevieme. Ani sa o to nezaujímame. No a týmto spôsobom, že sme sa pohodili a bulvár to vyniesol, tak zrazu vznikla polemika, že vlastne sú tu nejaké, odhlasovala sa rezolúcia za prijatie kvót. Áno, začalo to rezolúcia. To prebehlo Slovensko. No a tu sa spustila taká vlna. Samozrejme, že sa toho chytili rôzni aktivisti, spravili prvý protest, kde do Bratislavy došlo 10 až 15 tisíc ľudí. No a zrazu Fico videl, že je problém. No, ako mať ľudí v uliciach, to není sranda pre žiadnu vládu. Tak okamžite zareagoval a povedal, no nevykopávajte dvere, ktoré sú otvorené, ale to povedal až vtedy, keď ten protest, tí ľudia boli na ulici, to vtedy na to úplne kašľal. Viete, jeho europoslanci, Ficovi europoslanci hlasovali za tie kvóty. Prepáčte mi to, ja keď budem predseda strany, tak snad si asi budem vedieť upratať svojich europoslancov alebo svojich poslancov. Keď to tak není, tak buď ja klamem a zavádzam a skutočne robím nejakú inú divnú politiku, že proste hrám sa s tými občanmi, že iné im hovorím, iné konám, alebo skutočne sa mu vymkli z rúk a potom ich treba vyhodiť. Rozumiete, potom už iné treba navrhnúť tých ďalších eurov. Čo uvidíme, ako sa k tomu postaví o 2 roky, potom budeme vidieť, či to bolo úprimné, alebo či to bolo proste len hrané. No takže toto vzniklo, potom bohužiaľ som sa považil aj s pánom prezidentom, lebo som tiež sa vyjadril dosť nepekne, ale ako prepáčte mi to. U mňa, ten môj pohľad na vec je taký, vy ste odtiaľ to asi zožili, ale teraz si predstavte, neviem, to je jedno, aj keď to bola nejaká malá obec tu na Prižine, teraz si predstavte, že vám predseda vlády povie, že vám sem nasačkuje 500 imigrantov. A vám sa to nepáči. No tak si urobíte referendum. A v referende celá obec sa vyslovíte, že ich nechcete. No ten prezident po
potom sa postaví pred vás a povie, že ste sprostí. Že ste hlupáci, že tomu nerozumiete, nemáte informácie, preto ste blbí a hlasovali ste preto, že nechcete imigrantov. Toto povedal on priamo v svojom rozhovoru. No, tak to má zase na stranu, lebo referendum je najvyššia vec v demokracii, ktorá môže vôbec existovať, ktorá proste by mala byť svetá, nie len pre prezidenta, ale aj pre predsedu vlády, pre predsedu parlamentu, pre všetkých. To je proste, to je nedotknutelná vec. No, proste z tých ľudí, tých dáčikových, tých dáčikových, tak samozrejme, že ma to nastralo, tak som znova napísal nejaký štipavý status, toho sa chytili novinári, no, kola národných prezidentov. No, tak bol ďalší problém. No. A takto to vznikalo, takto to bežalo. Takto to bežalo a tunak sa to vlastne tvorilo, že som prestal tým ľuďom veriť, že vôbec niečo chcú spraviť. Bál som sa, aby ten Fico to odmietol. Viete, do Nemecka prišlo už cez 1,5 milióna imigrantov. To nie je sranda, to je to. A na budúci rok prídu ďalšie 3. Keď toto príde, tak tam môže vzniknúť naozaj občianska vojna. A ja nechcem, aby to bolo tu na Slovensku. Ja si to neželám. Proste ja to nechcem to tu na, lebo ja mám tu na deti, vy máte tu na deti, rodiny. Vo Švédsku vidíte, čo sa deje. Už horia tam ubytovne. Každá štvrtá Švédka je znásilnená. No ja vám poviem, ja nechcem vymeniť jednu znásilnenú Slovenku alebo jednu nebodaj zabitú Slovenku za pomoc tisícom nejakým chudákom. Ja im verím, že sú chudáci, ale ja kašlem na nejakých Sýrčanov s deťmi a s rodinami. Ja nie som asociál. Ja im chcem pomôcť tam, kde sú, ja neviem, v Turecku, alebo pošlime im peniaze, ale neťahajme ich sem. Lebo s každou tisíckou sem prídu traja devianti a jeden terorista. To je štatistika. Proste budeme ich tu mať a už sa ich v živote nezbavíme. Takže ja som zásadne proti prijatia akýchkoľvek vôbec sem imigrantov. Nikoho. Keby bolo na mne, ja sem nedovolím pustiť žiadneho. Ja sem nedovediem, ako Fica sem doniesol 500 imigrantov dobrovoľne z Turecka, ani tých Asirčanov. Nikoho by som sem nepustil. Nech ma kľudne nadávajú na mňa v Bruseli. Nie je to jedno, proste pre mňa je dôležitejší naozaj Slovák a slovenská rodina a ochranie tohto Slovenska ako takého. To je všetko. Tak takto to vznikne. No a prečo sme založili tú stranu? Tak písal som o tom a ľudia mi začali hovoriť, no dobre, už si to veľa napísal, veľa povedal, videá si pustil, tak niečo urob, zdvihni ten zadok a niečo správ. No lebo zatiaľ, kým človek o tom píše, tak ešte nič sa tým nemení. No tak som sa rozhodol, že naozaj do toho vstúpim, že tú stranu založím a budem sa snažiť urobiť ten program tohto našeho hnutia tak, aby proste sme mohli ochrániť tie slovenské rodiny. Samozrejme, že v prvom rade som chcel ochrániť svoju vlastnú rodinu, ale potom chcem ochrániť aj vaše rodiny, všetky rodiny, lebo ako by sa nám tu žilo, keby ako moja rodina bola nejakom hodlávnom vankúšiku okolo nejakého vysokého plotu a všade naokolo by bola spúšť. Takže sme preto vymysleli tie dva programy, ochrana Slovenska zvonka a ochrana Slovenska znútra. To je hlavné priority našeho. Ak dovolíte, k tomu sa konkrétne dostaneme. Ja by som si dovolil trošku za tým situáciami. Ja úplne chápem, že vy ste človek, ktorý chce vstúpiť do politiky a nejako sa tým ľuďom musí podsunúť a nejakým spôsobom sa nezapáčiť. Tak robíte to, čo pokladáte za také, čo vám prinesie úspech. Ale ja by som si dovolil tie vaše slova preložiť trošku aj iného pohľadu. Vy hovoríte asi toto. Na svete sú ľudia, ktorým niekde v nejakej cudzej krajine odrezávajú hlavy na ulici, ktorí strachu o svoje životy utekajú niekde inde, lebo si myslia, že alebo reálne sa boja o svoj život, skrátka polovicu jej rodiny vyvraždili. A vy hovoríte, my kašlíme na tých ľudí, my sme proste tu nejaká komunita, postavme okolo toho nášho malého bezvýznamného Slovenska plot a nepustíme to a je nám jedno, že týchto ľudí proste niekde zabijú, povraždia a veď nás sa to netýka. Nie, tu si dovolím polemizovať. Nie je to tak. Poďme na začiatku. Prečo tam tí ľudia sú vraždení? Prečo im tam režú hlavu? Povedzme to rovno. Prečo? Lebo im tam niekto rozvrátil režim. A ja vám poviem, kto im tam rozvrátil režim. Tam prišli Američania a nahádzali im tam bomby na hlavu.
No, rozvrátili Líbiu, dorozvrátili Líbiu. No proste tam došli Francúzi, Angličania, Američania. Rozvrátili Líbiu, zabili Kadáfio. Čo je tam dneska? Chaos, smrť a deštrukcia. Poďme k Asadovi. Prečo Sýriu začali rozvracať? Prečo? Jednoducho prečo? Lebo americkí podnikatelia spolu s Saudami a Katarmi chceli postaviť plynovod a ropovod, produktovod cez Sýriu smerom do Európy, aby skonfrontovali Rusko. No a čo urobil Asad? Nedovolil im to, pretože je kamarát s Ruskom. Nedovolil im to, tak sa rozhodli, že ten celý režim zhodia. Ako ho zhodia? Tak proste ho napadnú, tak ako napadli Líbiu. Lebo toto im Rusi zabránili. Vtedy tam to chceli urobiť cez tie chemické zbranie, no a vtedy sa zastavil ich Putin, chemické zbranie sa rozoberali a nemohli to spraviť. Tak si vymysleli si nejakých rebelov, však dneska už všetci vedia, že CIA podporuje tých islamistov, tých radikálnych islamistov, tých teroristov, ktorých financuje, vyzbrojuje a vlastne vzniklo tam to celé zbrojenie. Takže prvom rade si povedzme, kto je za to vidný a zodpovedný. Takže povedzme si pravdu, Katari, Saudi a USA. Prečo si ich oni neberú? Prečo máme my, Slováci, ktorí máme tu na kopec chudobných rodín, nemáme tu na pomaly na lieky, ľudia tu na sa dôvodci sa tu na rozhodujú, či si kúpia jedlo alebo liek. Čiže môžu sa rozhodnúť, či zomrú od hladu alebo od korony. Áno, lebo na jedno nemáme. A teraz my ideme teraz vehementne zachrániť. Ale ešte raz ja hovorím. Dobre, ja nesom za to, aby proste sme boli absolútne asociálne nepomohli. Ale neťahajme ich sem k nám. Veď im môžeme pomôcť tam, viete, tí utečenci, ktorí sem idú, tak nejdu sem odtiaľ z tých. Oni už odtiaľ všetci utiekli. Oni si už robili v roku 2013, napríklad v Turecku. V Lágro, tých záchranných táboroch, tam už im smrť nehrozí. A nikto im tam nereže hlavy. Oni sem idú kvôli ekonomickej emigrácii. A zoberte si to všetko mladí muži. Kde sú tie ženy a deti? 90% sú to mladí chlapi. Tam sedia na bulvároch, miešajú kávu a my tam máme ísť bojovať za nich, nie? Tak to je proste celé zvrátenie. To je cielená, niekto to cielenie na nás nastražil. Proste to není imigrácia, to je invázna vlna. A ja to odmietam, to je všetko, ja to odmietam. Ako aj nejde sa ani na požiť, používate nefér. Prečo? Nefér, to ja som za svoje 30 rokov života nepočul od dôchodcov, ktorí by tu zobrali od vlády. Dobre, to bolo natvrdo povedané. A ja vám niečo poviem. Mne denne príde na stôl 30 až 100 žiadostí, ako ktorý deň. Mne dojdú, mne píšu ľudia listy, mne píšu na Facebook, mne posielajú na e-maily a posielajú mi to ešte vystavené roboty. Ja mám absolútny prehľad, čo na Slovensku trápi. Absolútne. Mňa nechytí to tunak s tým, ja nepotrebujem čítať štatistiky, ani analýzy nejakého ministerstva, ani štatistického úradu. Ja to mám každý deň na stole a už 7 až 8 rokov to čítam. Ja ročne prečítam 20 tisíc príbehov. To sú ľudia, ktorí sú vnúci, ktorí sú v kríze a verte mi, že mi píšu aj dôchodci, ktorí píšu, pán Kurva, prosím pekne, pošlite mi aspoň 50 eur na lieky. Lebo som si kúpila jedno, nevidím ani na stravu, keď kúpim si lieky a teraz mi poviete, že akože to je v poriadku. No určite to v poriadku není. A potom tu si prečítame v novinách, že pán Paška stojí za nejakým podvodom a predávajú tu na CTčka s predražením o 1 milión eur. A na druhej strane dôchodca si nevie kúpiť lieky. Akože to je chore. Ja nehovorím, že je dobre ten človek, ale ten človek si musí rozmyslieť, že či si kúpi lieky alebo jedlo, pretože to nie je ako ojedinelá vec. Takže sa nedbáme, že to tak není. Toto sa mi aj odpovedlo. Ďalej, už ste to načali.
Čo presne to teda znamená? No tak zvonku som tam povedal, to je proste ochrana Slovenska pred tou invaznou vlnou. Ja tvrdím, že to je ekonomická imigrácia. Všetci chcú ísť do Nemecka. Rozumiete, no? Všetci sa hrabú, prečo nechcú skončiť, tak oni už ten život má zachránený aj v Turecku, oni keď prišli do Srbska, už aj tam mali ten život zachránený, aj v Macedónsku mali, tam nikto ich nereže, ale oni ďalej budú, to znamená, že ako nebavme sa tu naozaj sa nebavme o tom, že to je záchrana ich životov. Tá záchrana životov nastala vtedy, keď opustili tú krajinu a dostali sa do Turecka. Oni tam žili 2-3 roky a zrazu im niekto povedal, bežte. Merkelová ich pozvala, no tak oni idú. Však dostávajú 600 eur. Dostávajú ubytovanie, dostávajú telefón, dostávajú jedlo, no prečo by nešli? Spýtajte sa našich dôchodcov, z koľko tu na euro žijú. Takže to je ekonomická imigrácia. Ja tvrdím, že my sme na tom není dobre, tí ľudia naši živoria a ja nechcem tu z našeho štátneho rozpočtu platiť nejaký imigrant. Prepáčte mi to, nech som hovado, ale ani jedného nechcem. Vaša strana sa nazýva Sme rodina. Prečo práve tak? Mňa by to veľmi zaujímavé. Áno, ja viem, všetci si myslia kvôli mojim deťom. To vôbec nie je pravda. Prečo rodina? Lebo pod rodinou, ja osobne vidím pod rodinou základnú bunku spoločnosti. Základná bunka spoločnosti a teda vlasti. Lebo rodina je naozaj základnou bunkou spoločnosti ako takej. A z týchto našich rodín sa skladá naša vlast. Aj v ruštine je napísané, alebo je slovo rodina je vlast. A ja vnímam rodinu ako základ vlasti. To nie je moja rodina, to nie je vaša, to sú naše rodiny, to je naše bytie tu na tomto Slovensku, to je naša vlast. Sme v tejto rodine všetci spolu a musíme spolu si tú vlast chrániť. Preto sme to nazvali, toto hnutie Sme rodina. Viete, čo mňa prvé napadlo, že počuť to Sme rodina. Smer, hodina, no tak smer, myslíte na smer a hodina je čo? Neviem, to len tak. Škoda, že to nevyšlo, že? To druhá hodina. Nevadí. Dobre, máte teda oficiálnu stranu, veľmi poslávam, zaregistrovať, idete do volie, všetko. Ja stále, alebo asi ani verejnosť nevie, ani nemôže vedieť za tú dobu, na akých hodnotách pravicová, ľavicová strana, aká bude, lebo asi zatiaľ nie je nejaká, ale nejaká... Viete, áno, všetci mi túto otázku dávajú, ale my sme hnutie, my chceme robiť niečo pre ľudí a je vôbec úplne hlúpe sa pýtať, či sme pravica, ľavica, ja vám niečo poviem. A je úplne jedno, aké farby je mačka, či je čierna alebo biela, hlavná vec, že vie pýtať vyššie. To je úplne jedno, ako si to nazveme, ale každá strana by mala byť postavená na nejakých hodnotách, na nejakých ideáloch. Na to sa ja pýtam. Áno, ten ideál je jasný. Chceme chrániť tých ľudí a chceme chrániť tú rodinu ako takú. Zvonku už som to povedal, znútra to je proste ochrana pred týmto, čo sa tu nadeje, aj pred týmito politikmi skorumpovanými, čo tu nám vládnu už 25 rokov, sú to stále tí istí, raz sú zelení, raz červení, raz modrí, ale sú to stále tí istí politici, oni prebiehajú z jednej politickej strany do druhej, ale viete, čo je základným znakom tých politikov? Stále tí istí oligarchovia, tí istí veľkopodnikatelia, tí istí sponzori, darcovia, tí sú tam celých 25 rokov za nimi stále tí istí. Problém na Slovensku nie je to, že nie je dosť peňazí na Slovensku. My na Slovensku máme dosť peňazí. My vieme nasýtiť normálnych, obyčajných ľudí. My len nevieme nasýtiť oligarchov. Dobre, to bola práve tá ďalšia otázka, ktorý som ja smeroval. Aké sú podľa vás tie najväčšie problémy súčasného Slovenska? Možno by sme si mohli tak krátkosti vymenovať. A potom sa môžeme ešte dostať k tomu oligarchom, lebo to je akoby... Viete, ja by som to pomenul jednu vec. Ja poviem, prečo som presvedčený. Prečo som presvedčený, že naša strana bude úspešná. Poviem vám to prečo. Treba sa pozrieť na začiatok, na rodný list všetkých tých politických strán. Aj na náš. Na ten úplný prvotný začiatok. To je veľmi dôležité. Ako tí politici začínali. No ja vám to poviem. Začínali s holým zadkom, s holou riťou. Išli do politiky. No a čo urobili? No potrebujeme si zavolať, zohnať nejaké spoločenie, niekto to musí zaplatiť. Tak sa zrazu objavili darcovia, sponzori,
podporovateľia. Zaplatili, politik išiel do politiky, samozrejme dostal sa tam a čo urobil? No prvé, čo urobil, tak musel vrátiť tým sponzorom, darcom, podporovateľom tie ich služby. A vracalo im to tak, že im to vrátil 100-násobne, niekedy 1000-násobne, ale z našich verejných financií. Už sa s nimi zamotal tak, že z toho nevedel vystúpiť. A toto tu urobil zatiaľ každá jedna politická strana. A potom to tak vyzerá. Tí ľudia, tí politici sú zaviazaní nie občanom, nie voličom. Sú zaviazaní tým oligarchom, tým podporovateľom, veľkopodnikateľom, sponzorom, darcom a neviem komu všetkému. A potom to vidíte, ako to tam vyzerá. Ešte raz hovorím, na Slovensku je dosť peňazí. Ale my nevieme nasýtiť tých oligarchov. To je ten problém. Zoberte si to v zdravotníctve. Môžeme ísť do hociakého segmentu. Však len zo zdravotníctva sa ročne ukradne 2 miliardy eur. Viete, čo to je za suma? To nie je 1 milión z jedného CTčka. To je len taký oriešok maličký. Len ľudia skôr znesú, alebo pochopia, normálne ľudia skôr pochopia, že ukradol 1 milión. A keď im poviem, zobrali 1 miliardu, to nepochopia. To nevie napočítať. Ani ja ju neviem napočítať. A 1 milión je fajn. To je strašné. Čo spravili v tých Piešťanoch, ale nie, to je nič oproti tomu, čo ročne ukradnú. A potom sa divíme, že nemáme na výplatu lekárov, že nemáme na sestry, tak jasné, keď to ukradnú a vyvezú. Samozrejme, že nie. Tak toto je ten problém, toto je ten problém toho Slovenska. A teraz vám poviem, ten rozdiel medzi nimi a medzi nami. My sme sa rozhodli, že sa nezamotáme so žiadnym podporovateľom, darcom, nikým takýmto. A viete prečo? Lebo aby sme nemuseli neskôr skladať nejaké účty týmto ľuďom. My chceme tieto naše body presadiť a chceme byť zodpovední iba obyčajným ľuďom, občanom alebo voličom, ktorí nás do toho parlamentu dostanú. Chceme tieto body urobiť. A ja by som mohol pár bodov prečítať. A poviem vám, prečo si to pár bodov. Lebo, ešte raz hovorím, niekto si môže povedať, že to je veľmi plitké, jedna A4. Že to je také jednoduché, že čo sme to za strana. Ale ja vám niečo poviem. Aj ten najzložitejší matematický príklad, keď dostanete, tak keď ho chcete vypočítať, tak ho musíte zjednodušovať. Stále ho zjednodušujete, zmenšujete, zjednodušujete, až na konci sa môžete dopracovať výsledku. Alebo keď idete na skúšku na vysokej škole, máte skripta, 200-300 stranov. No čo urobíte? Zoberte fixku a začnete potrhovať podstatné veci. Potom ku každému bodu si ešte zelenou fixkou potrhnete pár viet. Potom to prepíšete na A4, a idete s tým na skúšku a obhájete. A preto tvrdím, že tieto body sú veľmi podstatné, lebo toto presne ja mám každý deň na stole. A z týchto vecí, ktoré ja som zažil buď v podnikaní za 25 rokov, alebo som to zažil priamo u mňa na stole, od tých ľudí, to sú príbehy ľudí. Viete, ako keby mi napísali traja ľudia, že im sa každý večer pokazí bicykel, tak určite nebude bod bicykel v mojom programe. Ale je to presne tá exekúcia. Toto najviac trápi ľudí. Ľudia mi píšu o tých exekúciách. Dneska na Slovensku prebieha 3 milióny exekúcií, vážení. 3 milióny. A teraz vám poviem, čo je najväčší problém. Zoberte si nejakú pôžičku z e-bankovky alebo zo splátkového kalendára, teda splátkových tých firiem. A teraz si zoberte, že zoberete 700 eur a po nejakej dobe, no tak môže sa stať, že sa nedarí, vyhodia vás práce, proste nezaplatíte to. Ale zrazu vám dojde exekútor a pýta 7 000 zo 700, 7 tisíc. Čítali sme to v novinách, napríklad v Novom čase. Za jeden cent musel zaplatiť 50 eur. Však to sú nezmysly. A teraz vám poviem, mňa nezaujíma 300 exekútorov, ktorí tu nás vždy má tento národ. Mňa zaujíma ten 1 miliónov ľudí, ktorí je postihnutý tými 3 miliónmi exekúcií. Toto ma zaujíma. Preto sme sa rozhodli urobiť tú exekučnú amnestiu. A to nie je populizmus. Viem, že už to vidíte, že už by ste rád povedali, že som populista. Nie. Toto urobili v Slovensku a urobili to v Chorvátsku. Ide to. Funguje to. To sa naozaj dá urobiť, lebo ja netvrdím, keď si zobral pôžičku 700 eur, musíš vrátiť. Ale tých 6300 vymyslených peňazí, tak tie škrtneme. Mňa nezaujímajú nejakí exekútori alebo banditi, ktorí proste vás na tých zmluvách dostali. Zoberte si BMG Invest. BMG Invest ukradol na Slovensku 20 miliard slovenských korun. Myslíte si, že ten BMG Invest nechcel okradnúť aj českých občanov? No chcel. Došiel tam, samozrejme, Fruny, do Čiech a otvoril BMG z Čechy. Do 3 týždňov tú riaditeľku, čo tam bola, zavreli. Česká policia ju okamžite zavrela a zavrela všetky pobočky BMG Investu. Jaký bol výsledok?
že českí občania neboli okradnutí pre investorov. Čo urobili naši slovenskí podnikatelia, pardon, politici? Nič. Nechali tých ľudí bežať, sami si tam dali do toho peniaze a keď vedeli, že to za chvíľu skrachuje, ktorý vytiahli. Ja si myslím, že to je veľmi nečestné. No a teraz toto je to isté s tými exekutormi. Ja to nezaujímam, proste to chcem spraviť a tým ľuďom treba uvoľniť. A ja vám poviem dôvod. Keď chceme zlepšiť život ľudí na Slovensku, tak im treba fakt tie opraty, treba ich z toho vymaniť, z toho otroctva finančného. Ja sa pýtam jednu vec. Predstavte si, že ste človek. Máte tri exekúcie. Máte tri exekúcie na krku. A teraz viete, že keď sa zamestnáte, dostanete 600-700 eur. Minimum je tých 400. Máte exekúcie, jednu, druhú, tretiu, tak si musíte ešte zavrieť ďalšiu robotu, aby ste to dokázali splácať. Tak robíte jednu prácu, druhú prácu a všetko vám bere exekútor. A verte tomu, že keď máte na exekúciách takto vymyslených 60 tisíc, tak sa to nedoplatíte do konca života, budete splácať nejakú exekúciu. Čo spraví taký človek? No vykašľa sa na to. Proste prestane platiť, prestane pracovať, akurát si takto dá ruku štátu, dajte mi 400 eur, dajte mi tú podporu nezamestnanosti, ja na to kašľam. Ľudia strácajú chuť a návyk pracovať, lebo nevidia to svetlo na konci toho tunela. A preto hovorím, keď chceme túto spoločnosť nejakým spôsobom ozdraviť, tak my sme ozdravili banky pred 12-15 rokmi, vláda ozdravila banky. Vyplatila 100 miliard, si požičala a ozdravila banky. Lebo banka, proste to je tá krv v tom tele, áno? V tom tele proste, aby to fungovalo, tak potrebovali sme to riečište a tú krv mať priechod. Tak sme ozdravili banky. No lenže my máme dneska mŕtve telo. To sú tí ľudia. Tí robia tú spotrebu. A teraz, keď je tu 1 milión exekúcií, no čo tí ľudia môžu nás potrebovať? Keď všetko verá exekútor. Takže tu nám chceme urobiť tú daňovú, teda tú exekučnú amnestiu pre tých ľudí. A poviem vám ešte jednu vec z histórie, aby to nebolo až taký populizmus. Už som tu napovedal, že aj Slovensko a Chorvátsko to urobili. Ale poviem vám, zoberme si takú demokraciu. Odkiaľ prichádza demokracia? To starovekého Grécka. A tam sa stalo toto isté, čo je dnes na Slovensku. Kedy si veľmi dávno v tých mestských štátoch v Grécku nastala situácia, že bolo treba spísať nejaký zákonník, nejakú prvú ústavu. No tak zavolali Drakona a poprosili ho, aby urobil prvú takú nejakú ústavu. A on ju spísal, ale bola to strašne tvrdá, prísny zákonník, preto sa dodneska hovorí, dostal drakonický trest. Drakonické, to si určite vybavíte, tie drakonické tresty sú veľmi prísne. Proste niečo si ukradol, hneď ťa popravili, odťali ti ruku, alebo keď si požičal peniaze, tak si, a nevedel si vrátiť, tak si padol do otroctva. A zrazu zistili po 25 rokov, keď založili tie drakonické tresty, zistili, že v tom štáte, v tom gréckom mestskom štáte zistili, že sa tam nedá dýchať. Že polovička alebo tri štvrtina ľudí, bývalých slobodných občanov, upadla do otroctva. Tým, ktorí im požičali tie peniaze. Znížila sa spotreba, ľudia boli pochmúrni, všetci boli pomalí otroci, tam sa nedalo žiť. A čo spravili potom, tak si povedali, že toto treba zmeniť, treba tých ľudí dostať von a zavolili Solona. A ten zmenil tú ústavu. Zmenil a urobil jednu vec. Donútil štát vykúpiť všetkých otrokov, ktorí predtým boli slobodní občania. A zakázal brať ľudí do otroctva. Zmenil to. A ja tiež tvrdím, dnes treba tých ľudí z toho vymaniť, z tých okov, toho finančného otroctva. Toto je jeden z bodov. Ale takto môžem pokračovať ďalej. Môžeme si tak proste povedať o ďalšej ľudí, samozrejme. Možno ste opomenul jednu vec, že štát by nejakým spôsobom týchto ľudí riešiť. Človek, ktorý sa dostane do tejto situácie, má nárok vyhlásiť osobný bankrot, čo je samozrejme už teraz, už dnes riešenie tejto situácie. Čiže neprichádzate s niečím úplne novým? Nie, riešenie, osobný bankrot, aj ten stojí peniaze, to nie je tak jedno, keď to by všetci vyhlásili na osobný bankrot. Lenže to sa nedá. Keď si naštudujete ten zákon o osobnom bankrote, tak to sa vám tak hovorí. Však ja som to tiež veľakrát poradil, však vyhlás osobný bankrot. No nie je to také jednoduché. To je jednoduchšie tých ľudí vymaniť z toho otroctva. Proste ten štát nechal na tých ľuďoch orať,
dovolili im okradnúť cez ten BNG Invest, dovolili im okradnúť ich cez tie požičkárne, cez tie splátkové kalendáre, cez tieto do neba volajúce zlodejstva, tak ja myslím si, že má psiu povinnosť tých ľudí z toho vymaniť. A potom sa to môže normálne rozkúšiť. Poďme ďalej, máte tam ďalších niekoľko bodov, tak skúsme ich minimálne vymenovať a môžeme sa dostať. Dobre. Daňové prázdniny pre pracujúcich rodičov troch a viacerých nezaopatrených detí po celú dobu ich výchovy. Vysvetlím, prečo toto. Mne sa noží z Lovrecku otvára, keď počujem niekoho, že treba sem tých islamistov navoziť, preto lebo naša demografická krivka padá. Prepáčte mi to, navozím si ich sem, nevedia reči. Počkajte. Nikto v živote na tomto, v tomto štáte nepovedal, že... Nie, v Európe. Povedali to v Európe. Islamistov? Imigrantov. Dobre, ale dobre, tak ma chytáte za slovičko. Chcete mi povedať, že tí imigranti, ktorí sem chodia, že to sú drtie väčšine katolíci, to sú islamisti. Možno sú moslimovia. Pardon, moslimovia, dobre, tak moslimovia, už ste spokojní. Tak treba si sem naloziť moslimov, aby sa nám tá demografická krivka nám to proste zvýšila. Ja tvrdím, že to je absolútna hlúposť, preto lebo my dnes tu máme veľkú nezamestnanosť. Tak potrebujeme ešte ďalších sem doviesť, aby sme mali ešte väčšie, nie? Alebo keď ten islam, alebo pardon, moslim, alebo nie, to je jedno, ekonomický imigrant, keď sa sem dostane, pustíme ich sem 100 tisíc, myslíte, že tí ľudia nezoberú prácu našim ľuďom? No zoberú. Jednoznačne zoberú. A ja tvrdím jednu vec, že tú demografickú krivku treba samozrejme zvýšiť, ale nie tým, že budeme decimovať naše rodiny. Ja ale tým, že ich treba... Na to. Dobre, tým, že treba podporiť tie rodiny. A preto sme pripravili takýto program a zaviedli to Maďarsku. Není to výmysel, proste to Orbán zaviedol. Máš tretie dieťa, tak dostaneš podporu od štátu. Akú podporu môžeš dostať? Buď finančnou, alebo dostaneš úľavu na daní. Tak si podnikateľ, pozor, platí to iba pre pracujúcich ľudí, aby ste si nemysleli, že to platí pre nejaké etnikum, napríklad rómske, ktoré nepracuje, berú dávky, tak sa to netýka. Týka sa to samozrejme aj Rómov, ktorí pracujú, sa to týka. Ktorí proste budú mať viac ako 3 deti, tak budeš oslobodený od daní. Keď si podnikateľ, živnostník, nebudeš platiť po dobu, kým máš nezaopatrené deti, dane. Keď si zamestnanec, nebudeš platiť odvody z toho platu, budeš mať viac peňazí, lebo najviac prerušení tehotenstva alebo interrupcií na Slovensku je tá štatistika jasná, že je to po druhom dieťati. Proste tie ženy po druhom dieťati naozaj skutočne idú na ten zákrok, lebo tretie dieťa by im strašne znížilo nejakú tú ekonomickú úroveň celé rodiny. Proste by to už nezvládli, by to nevedeli proste z tých prostriedkov výjsť a vychovať deti, a vtedy sa takto nešťastne rozhodujú. Ja si myslím, že keď rodina dá tomuto štátu 3 deti, tak to je, ten štát je, má psiu povinnosť sa o tú rodinu postaviť. Veď tie deti vychováva ten rodič pre tento štát to vychováva, veď tie deti budú na konci dňa platiť naše dôchodky, aj vaše, aj moje. Takže ten štát by sa k tomu mal trošku viacej zodpovednejšie stavať a uľahčiť tým rodinám, ktoré chcú mať viacej detí a chcú byť viac početné. Ďakujem, ja som si dovolil zareagovať. Čo sa týka tých rodín a tvoje deti, súhlasím sa na tvoje deti, takže naozaj to si nie je taká prídomatý, ale to vaše povedanie, že imigranti zoberú našu možnú prácu, mi pripadá naozaj čistý populizmus, nehnevajte sa, to je úplne scestné tvrdenie. Predstavte si moslima, ktorý nevie ani slovo po slovensky, príde do cudzej krajiny, do cudzej kultúry. Predstavte si toho človeka, ako zoberie prácu nášmu lekárovi, nášmu inžinierovi, nášmu kvalifikovanému človeku. Ako by to pre Boha mohol robiť? Môžem? A ešte jedna vec, aj keby nám zobrali prácu, aj keby zobrali prácu tí najkvalifikovanejší z nich, tak predsa máme, sme v Európskej únii. Tu predsa neexistuje nejaké obmedzenie na zamestnávanie. Náš človek, hociaký Slovák, možno mnoho z vás bolo v zahraničí. Prišli ste do Anglicka, dostali ste prácu, prišiel tam nejaký politik a nakopal vás do ryti, že poďte preč, nemôžete pracovať, lebo pracujú naši. No boli ste lepší ako ten Angličan, tak ste tú prácu dostali. Veď na tom je založená Európska únia, na tom je založená naša civilizácia. Áno, Európska únia, naši občania. Imigranti nie sú naši občania, ani slovenskí, ani anglickí, ani francúzskí. Naši občania. Viete, čo všetko my sme museli splniť, kým sme sa dostali do Európskej únie.
7 rokov nás držali, prepáčte mi, úhuby, Rakúšania nám nedovolili pracovať. 7 rokov. Čiže vstúpili sme 2004 do Európskej únie a 7 rokov Slováci nesmeli pracovať v Rakúsku. Nás obmedzili. Ale ešte inak, tak môže vás prerušiť. Žili sme za železnou oponou, alebo aká to bola. Veď tu utekali naši ľudia do Rakúska, do Viedne. Myslíte si, že ich poslali naspäť do Československa? Dobre, ďakujem. To mám rád, je to presne. Toto miluje túto otázku a hneď vám hodím tak na smečažno. Slováci, ktorí utekali, boli jednak kresťania a nešli robiť teroristické akcie, nechodili znásilňovať tie ženy, ani rakúske, ani nemecké, ani francúzske. Ani jeden Slovák nedal vybuchnúť nejakú bombu v Paríži. Ľudia sa tam implementovali, zaradili a slušne pracovali. Slušne pracovali. Neutiekli tam počte 1 milión naraz. Utekali po stovkách, možno po tisícoch. Ale nie, že naraz došlo niekde 1 milión ľudí. Takže to, čo teraz je, to invázna vlna. My sa nebavíme o nejakej emigrácie. Ešte raz. To boli Slováci, ktorí obohatili tých Rakúšanov aj tých Nemcov, lebo boli pracovití, slušne sa zaradili, pracovali, nevytvárali getá, nevytvárali no-go zóny, neznásilňovali tam miestne obyvateľstvo a nevymáhali si tam nejakú extra, nejakú zvláštnu pozornosť. To je veľký rozdiel. Ja vám garantujem, že keby Gustav Husák s Vasilom Bilakom začali v Bratislave odrezávať hlavy na ulici, tak 1 milión ľudí do Rakúska utečie. Ale neodrezávali. Tak potom to neporovná. No dobre, a ešte k tomu teda, že prídu sa jem Sirčania, ktorí nevedia ani slovo po slovensky, zoberú prácu našim kvalifikovaným. Ja vám poviem, či z blata, alebo do kaluže. Keď vy tvrdíte, že nezoberú, dobre, tak ja vám poviem, čo zoberú. Zoberú nám potom peniaze, ktoré naši ľudia vyrobia. Lebo keď tí ľudia nebudú pracovať, tak ich budeme krmiť z našich peňazí. To je v poriadku? No pre mňa to v poriadku nie. Nemáme na sestry, nemáme na lekárov, tak máme na 100 000 imigrantov, ktorí sa nezaradia, lebo nevedia reč, podľa vás. Čo je veľmi špatne. Už sme zase na začiatku. To sú ľudia, ktorí odrezávajú niekde hlavy a my hovoríme, choďte prieč, nechajte sa zabiť, nechajte sa rozcvetiť, my vás tu nechceme, my sa tu zatvoríme, nás sa to netýka. Nie, ja vám niečo poviem, oni im odrezávajú v Sýrii hlavu. Oni im v Turecku v lágri im tie hlavy neodrezávajú. Čiže keď sa dostali tí ľudia do Turecka, boli tam 2 roky, tak tam už nie sú ohrození na živote. A keď si zoberete podľa štete, aké šengenské právo, vy musíte požiadať o azyl v prvej bezpečnej krajine. Turecko je prvá bezpečná krajina. Čo tí ľudia hľadajú tu? Na Slovensku ešte nie je zmenovaný koľko, čo tam žiadate voľu. Čiže, dobre, poďme ďalej. Poďme na ten ďalší bod. Daňová spravodlivosť. Tu nás chceme uľahčiť takisto. Zoberte si, že tento štát stojí na dania drobných živnostníkov. Nie na monopoloch. Tie peniaze všetky vyvezú von. Ale stojí naozaj tá chrbtová kosť, to sú tí drobní a malí živnostníci, drobní a strední podnikatelia. Skutočne na tomto stojí tento štát. Sme za to, že tam sa im musí uľaviť. Musíme znížiť tie dania na 16%. Ale potom chceme zvýšiť dane oligopolom a monopolom. Oligopoly to sú banky, to sú mobilní operátori, to sú proste firmy, ktoré tu nás zarábajú 100 milióny v eurách a potom to vyvážajú svojim majiteľom do Nemecka, do Anglicka, do Francúzska alebo na nejaké schránkové firmy, na Cyprus alebo na Belize alebo neviem kde. Takže týmto tie dane chceme zvýšiť, aby sa nejaká spravodlivosť tu nám urobila. Rozumiete mi? Ten obyčajný človek musí poďte tvárať tam vonku, podnikať, trápiť sa, riskovať a potom tu máme monopol, ktorý vám donese príklad elektriku domov, to sú tie rozvodné závody, ktoré proste nepodnikajú, oni len prevádzkujú. Oni majú jasný zisk, dobre to daný. To je proste, pre mňa je to nepriateľné, to nie je žiadne riziko podnikania, to je jasné, že zarobí na vás. A potom si ešte, tí oligarchovia si ešte dosadia do tých regulačných úradov svojich šéfov a tým naordinujú, koľko zarobia. Však to není podnikanie, to je prevádzkovanie. Tak tam ich chceme zdaniť. Páči, kľudne sa napíte. Nemám, ako by som na toto reagoval. Poďme kľudne na ďalší bod. Vidím tam, v tých otázkach ste mali pracovné miesta. Tak toto je ďalší bod. Potravinová sebestačnosť Slovenska a cestovný ruch. Vysvetlím to.
Tu nám máme automobilky. Ja som veľmi rád, že tu nás sme veľmoc, automobilová veľmoc. Ale ja vám poviem jednu vec. Oni sem prišli, 10 rokov do pôvodnú, vyždímajú všetky stimuly na zamestnanca, všetky daňové úľavy. A oni potom odídu preč. Tak, jak tu bol Samsung, Sony a neviem čo, to sú tie veľké firmy, ktoré naozaj tu na tie stimuly využijú a odídu ďalej, celú fabriku rozmontujú a odídu do Kišineva. Teraz pozrite, už raz zachraňoval premiér Fico US Steel. Keby tam neprišiel dať ďalšie peniaze, už sú preč. A mám pocit, že znova znižujú výrob a prepúšťajú ľudí. To znamená, že presne toto je náš údel, toto sa nám stane. A ja tvrdím jednu vec, že keď sa začneme znova, sa vrátime k tomu tým koreňom, k tomu našemu, tej našej podstate, k tej dedovizni, že keď začneme sa naozaj venovať potravinovej sebestačnosti, ja neviem pochopiť, prečo my základné potraviny dovážame z Polska, z Nemecka. V Nemecku už tie štvornásobné platy sú a stále to tam lacnejšie vypestujú a dodajú to na slovenský trh. Pre mňa je to nepripustné, nepriateľné. Zoberte si, že kedysi v komunizme potravinárstve, teda v poľnohospodárstve pracovalo 200 až 300 tisíc ako v tom roku ľudí. Dnes 50 tisíc. To znamená, že niekde sa tí ľudia stratili. A ja poviem, kde sa stratili. To je to ten banditizmus pri rozdeľovaní zase tých dotácií na hektár. Proste robia s tým kšefty a urobili si to takým spôsobom, že si dotujú ten hektár. To znamená, že kvázi poľnohospodársky podnikateľ v januári alebo kedy dostane dotáciu na svoj hektár a čo urobí? Objedná si u nejakých firiem výsadbu repky, olejky. Na tú celý rok kašle a potom, keď to už je suché, tak to zbalí, niekto dojde, pozbiera to a hodí to do zlovnaftu. A zarába na tom, že dostane dotáciu na hektár. No ale ja sa pýtam, kde je pšenica, kde je ráž, kde je kukurica, kde je proste všetko ostatné, kde je živočišná výroba. To je zdecimované. Keď toto prerozdelíme, že povieme tým poľnohospodárom, tak počkajte, vážení, stačilo, na toto žiadnu dotáciu nedostanete, na takéto kšeftovanie, ale budete pestovať presne to, čo vám povieme, potom si zaslúžite dotáciu, tak zrazu zistíte, že budú musieť tie poľnohospodárske družstva rozbehnúť, že nemôžu proste sa voziť na Ferrari a na Mercedesov, lebo takto prosto zarábajú na tom, ale že začnú robiť reálnu produkciu. A ja tvrdím, že potrebujeme sebestačnosť Slovenska je veľmi dôležitá. Naštartuje to jednak sebestačnosť a naštartuje to podporíme vlastný trh vnútorný a hlavne spustíme novú veľkú zamestnanosť. No a cestovný druh je to isté, pozrite sa. Ani pole, ani tie hory, ani tie kúpele, tam odtiaľ to nikto neodnesie. Ja v tomto vidím jednu veľkú budúcnosť a je to zaznávané dneska. Dneska cestovný druh prispieva do rozpočtu 2-3%, ale v Rakúsku je to 20%, v Maďarsku je to 10%. Že? Tam majú len jednu bačovinu Balaton a majú tam Budapešť. A vedia získať 10%, že? To je obrovský peniaz a my 2-3%, každý na toto nakašle. Takže toto sú veci, ktoré keď rozbehneme, tak sme schopní tu na trvalo získavať z toho obrovské finančné zdroje a zamestnanosť. Ďalej máme tu na zrušenie vyšších územných celkov. Poviem to rovno, toto je Mečiarov vymysel ešte z 98. roku, proste sme to zdedili. Je to medzičlánok, ktorý len vytvára ďalšiu štruktúru. Ľudia na to kašľú. Dojde 18% k urnám, keď sa volí župan alebo poslanec. To je absolútne nezmyselný medzičlánok, ktorý nás dodneska stál 15 miliard eur. Rozumiete ma? 15 miliard eur nás stál tento nezmyselný medzičlánok, lebo toto sa dá prerozdeliť tá kompetencia na samosprávu a na samozrejme na vládu. Tých 15 miliardy na platy, zamestnancov? Nie, to je všeobecne, čo to stálo. Ale tie kompetencie si priznáme, musí niekto vykonávať. Čiže... Ale oni aj predtým vykonávali. Ale pozrite sa, 1/3 príjmu všetkých živnostníkov padne na chod VUC-ček. 1/3. To znamená, že keď zrušíte VUC-čky, vy chľudne môžete dať tým živnostníkom 16% na dane a neprejaví sa to na výpadku v rozpočte. Dobre, ale o tie sociálne služby, o kultúru, o cesty by sa museli vypustiť. Ale pochopiteľne, teraz máte aký chaos? Teraz máte niečo je štátne, to sú tie národné diaľničné spoločnosti, potom máte obecné, potom máte županské, čiže proste z toho sa divá sa nevyzná. Čiže tu máte jednu cestu a za chvíľu traja majiteľia. To je katastrofa. Súhlasím sa, že niečo máme teraz povedať. Nie, je to
máte tam zbytočných poslancov, ktorí proste stoja peniaze, je to úplne zbytočný medzičlán. V poriadku, niečo s vami súhlasím, ale povedať, že všetkých 16 miliard by sa ušetrilo. Nie, nie všetkých už, mi stačí, že sa ušetrí 5. Obrany schopnosť Slovenska. Toto by som chcel povedať, toto je presne táto vec, o ktorej stále hovorím. Viete, ja by som rád apeloval aj na terajšiu vládu, aj na politikov, ktorí sú v opozícii, aby proste obrany schopnosť Slovenska, aby silové rezorty, ako je ministerstvo obrany, ministerstvo vnútra, nechali na pokoji, aby ho nerozkrádali, netendrovali, nekradli tam. Lebo pozrite sa, čo sa tu dneska deje. Keď sa tieto rezorty budú takýmto spôsobom rozkrádať a decimovať, tak ako to dopadne, ako vo Francúzsku? No kto na to doplatí? Len ten obyčajný človek. Ja som nepočul, že by v tom Francúzsku napríklad zahynul jeden vrcholový politik. A na hlúposť, naivitu, servilnosť vrcholových politikov doplatí zase len ten obyčajný človek. A ja tvrdím jednu vec, že tu nesmieme šetriť prostriedka. Takže toto je o tej obrannej schopnosti Slovenska. Pozrite sa, my nemáme dneska bojaschopnú armádu. O tom sa nebavme. My máme 3 lietadlá, z toho jedno lieta. A tie dve slúžia na to, aby sa vždy nejaká súčiastka vybrala do toho jedného. Keby dnes nás niekto napadol, my sa nevieme sami obrániť. Naozaj skutočne máme pár stoviek bojaschopných vojakov, väčšina je na misiách a tu naozaj keby sme dneska povedali ministrovi, nech postaví 2000 chlapov, tak bude mať sakramentský problém. No ale ten problém máme my všetci. Takže to je tá obranná schopnosť Slovenska. Viete, mne nestačí, keď premiér zvolá bezpečnostnú radu štátu a potom nám vyhlási, no všetko je v poriadku, všetko máme pod kontrolou. Ja sa pýtam, čo máme pod kontrolou, keď jedného hovnomana sme nevedeli chytiť 4 mesiace. Jedného hovnomana v Bratislave, čo tam natieral tie ženy tým hovnom, sme ho nevedeli chytiť 4 mesiace, tak máme terorizmus pod kontrolou. No tak ja mu moc neverím v tomto prípade, lebo skutočne chytili ho až vtedy, keď sa ožral a sedel v autobuse spiaci ešte s nejakými sačkami s hovnami a tam sedel ešte bol celý pomazaný tým. Takto ho chytili. Toto je bezpečnosť našeho štátu. A potom ďalší, pozrite sa na Ukrajinu, čo sa deje. Lietajú nám tu na vrtuľníky, lietajú nám tu na čmeliaky a zistíme, že nám sa doleteli až keď havarujú. Až keď ho spadne, 20 to na zem, potom zistíme, že nájdeme prázdny čmeliak, alebo bohužiaľ tam zahynuli nejakí ľudia, nejakí imigranti, ktorí zase sem privážali z tých vrtuľníkov. Tak ja tvrdím, že asi tu na to moc pod kontrolou nemáme, keď to takto vyzerá. No ja by som už rýchlo dokončil. Ochrana, zákon a ochrana prepustení zo zamestnania za verejné vyslovenie názorov. Viete, v 89. sme tu nás získali slobodu. No, mám pocit, že sme ju práve stratili, alebo ju strácame. Pre Boha, keď vyjadrenie svojho názoru by mala byť absolútna proste jedna z jasných proste slobod a práv občanov. A keď za vyjadrenie názoru, alebo za zdieľanie niečoho na Facebooku máte prísť do robotu, tak to je proste, tá spoločnosť je asi niekde pokazená alebo chorá. Napríklad ja to konkrétne bojem tá Martina Šimkovičová. Ja keď som proste sa jej zastal, tak ja som ešte vôbec nemal predstavu, že pôjdem do nejakej politiky. Proste Martinu vyhodili z roboty len preto, že sa jej nepáčila tá imigračná vlna. Ona neburcovala, ona nepodnecovala, ona len šerovala. Ale čo šerovala? Reálne. Ona na Facebooku reálne, proste reálne videá, ako tí imigranti utekajú, proste jak sa prebúravajú, jak hádžu kamene po tých policajtov, jak proste preražajú tie kordóny. Proste ona tieto videá šerovala u sebe na Facebooku. Ona tam nepísala hajzly, alebo svinie, alebo ja neviem, niečo podobné. Ona to len šerovala. Ona za to došla o robotu. A to nie je jediný prípad. Mne strašne veľa ľudí napísalo, že proste toto sa im stalo. Že dnes je taká doba, že sa boja vôbec vysloviť svoj názor. Šepkaj. Však ale to sme mali v komunizme, keď sme museli šepkať. A nesmeli sme to vyjadriť. A vtip sme mohli povedať len v úzkej rodine. Kedy sme to volali, že vtip o zlatú mrežu, ale to sa vracia späť pre Boha. Toto proste musíme mať zakotvené, proste tá ochrana pred prepustením zo zamestnania za verejné vyslovenie názoru. To je pre mňa absolútne dôležitá vec pre ľudí, aby sa mohli normálne cítiť v tejto spoločnosti. A potom tu máme, dajme tomu zákonu ochranu pred narušením dobrého susedského vzťahu, zákonná ochrana pred narušením dobrého susedského spolunážívania zo strany neprispôsobých občanov. Určite sa to každému z vás možno niekde prihodilo, alebo počuli ste o tých prípadoch, napríklad Oskar Dobrovský.
To je taký vypuklý prípad z Malacie. Proste má slušný človek, pracuje, odvádza tomuto štátu dane. Vedľa sa mu nasťahovali cigáni. No čo mu začali robiť? Začali mu robiť peklo zo života. Prepáčte mi, to budem sprostý, ale hádžu mu do jeho dvora hovná. Vykrikujú, robia bordel, obťažujú, ničia mu jeho majetok a nevie si pomôcť. On 10 rokov sa sťažuje, prosí od Kisku, cez predsedu vlády, cez všetkých ministrov, nikto mu nebol schopný pomôcť. Jemu ničia život 10 rokov, ale toto nie je len teda, toto môže byť aj biela, z bielej menšiny, proste z majoritnej. Zoberte si, že bývate v paneláku. Mne sa to osobne stalo. Ja som vyrastal v jednom dome pod Bratislavským radom a na prvom poschodí bola nejaká dievčina, suseda, predtým to bola slušná rodina, mala 20 rokov a našla si frajera. Ten bol feťák, naučili ju na tú drogu. Čo nastalo? Najprv začali len tak si spolu fetovať a potom začali tie drogy predávať. No ja, ten náš dom sa premenil na živé peklo. Tam nám chodili zástupy všelijakých individuí, nafetovaných ľudí. My sme sa báli celý dom chodiť do toho vchodu. A takto vám vedia otráviť ten život aj nielen rómski obyvateľe, ale aj bieli. Rozumiete? Proste my sa musíme vedieť chrániť proti týmto neprispôsobivým obyvateľom. A tu nás prinášame jeden konkrétny zákon, ako sa to dá urobiť. A je to len chcenie. Doteraz to nikto nechcel. Ale my musíme toto zmeniť, lebo tí ľudia proste musia cítiť, že ten štát sa o nich stará a že im zabezpečí tú bezpečnosť. Sa potom nedivíme, že ten Harman v tom Devinske neviem si vystrieľal tam tých cigánov. Sa nedivte, keď vám zožrali všetky nervy. Potom, čo sa stalo na tom Žitnom ostrove, tam isté ten mestský policajt. Viete, niekedy človeku proste rupnú tie nervy, keď 10 rokov s tým bojujete a neviete si pomôcť a zase máte to hovno natreté na tej vašej kľúčke, no tak vám preskočí z toho, tak sa nedíme. Ale keby sme tomu predchádzali a mali napríklad takýto zákon, tak sa ani jeden prípad, ani druhý nestane. To znamená, že keď si vieme, viete si predstaviť, keď máte zverenú osobu a je týraná. Súd vám zakáže sa na 100 metrov priblížiť k zverenej alebo tejto týranej osobe. Čiže príklad uvediem. Byt vlastní Jožo Púčik, je tyran. Súd mu zakáže sa približiť k manželke a dieťaťu, ano? Na 100 metrov. Zbytočne je vlastník toho bytu, nesmie tam prísť. Pokiaľ to poruší, ide do basy, pretože už je to marenie úradného rozhodnutia. A toto isté chceme zaviesť aj pre občanov, ktorí musia znášať týchto neprispôsobivých spoluobčanov, ktorí im robia zle. Proste doteraz ten zákon to není, ale ešte raz poviem. Napríklad v prípade Oskara. Budú mu tam hádzať tie hovná, budú mu tam robiť zle, rozbíjať, tak proste zavolá políciu, zaznamená sa to ako priestupu jeden, druhý, tretí a súd ho odsúdi presne podľa tohto istého zákonu. Nesmieš na 100 metrov sa približiť k Oskarovi Dobrovoľskému, napríklad jeho bytu. To nikoho nebude zaujímať, že ty tam bývaš. Nebudeš tam bývať, rok dostaneš dištanc. Keď sa tam objavíš, ideš do basí. Verte tomu, že by sa tí ľudia začali normálne správať, keby ste narod ich odtiaľ vykázali. To proste musíme niečo tým ľuďom, musíme sa o nich postarať, musíme im to uľaviť, lebo však to nie je normálne. A toto je tiež strašne veľa listov, čo mi ľudia píšu po celom Slovensku, čo sú tie rôzne getá, čo sú tie rôzne tie cigánske osady a ja neviem, čo všetko možné. Tí ľudia tam trpia, ale nikto im nepomôže. Každý na nej kašľa, nikto nezmení ten zákon. A je to tak jednoduché. No, takže to bol program strany alebo hnutia Sme rodina. Po tom, čo sme teda počuli tie jednotlivé body, ja si dovolím vám predpovedať úspech v týchto voľbách. Poviem prečo. Vy ste teda naozaj chodíte medzi ľudí, naozaj ich počúvate, naozaj tie listy od nich dostávate, ktoré ste rozhodne neklamali. Vy ste naozaj si vybrali tie veci, mysleli, že budú úspešné pre mňa a dali ich do programu. Ja nehovorím, že to je dobre, ja nehovorím, že to je zlé. Myslím si, že to bolo takto a na základe toho si myslím, že máte šancu dosiahnuť úspech. Ale poďme teraz možno k tým bodom, ktoré vy v programe nemáte a ktoré sú potrebné na to, aby nejakí politici budú úspešne riadili štát. Dajme tomu zdravotníctvo a školstvo. Dnes vidíme, že štrajkujú zdravotné sestry, štrajkujú učitelia,
školstvo je podvyživené finančne, zdravotníctvo je podvyživené finančne. Ten rozpočet na to ale zrejme nemá, alebo ja to politicky, že nemáme na to, aby sme všetkým týmto vyhoveli. Na druhej strane je tam ten problém, ktorý aj vy ste spomínali, že to školstvo je odtrhnuté od praxe, že sa učia proste odbory, ktoré sú potom na trhu neuplatniteľní, tí absolventi vyrábame tu učíme tu potom nezamestnaných a tak ďalej. Univerzity, ich hodnotenie tých celosvetových alebo európskych rebríčkov je veľmi zle. Čo s týmto problémom? Veľmi jednoducho vám poviem. Ešte raz. Peniazy na Slovensku dosť, len sa rozkradajú. Ja som to už spomínal, aj v tom zdravotníctve, platy, sestier. My máme jeden z ďalších bodov, že okamžite zrušíme doplatky za lieky pre deti do 3 rokov a pre dôchodcov. Preboha, ľudia, dôchodci tu na celý život pracovali a ja to vysvetlím, pracovali, vybudovali tento štát. Dostali mizerný dôchodok a ešte si tie lieky musia doplatiť. A ja vám niečo poviem. Zo zdravotníctva sa ročne ukradne 2 miliardy eur. 2 miliardy eur. Dobre počujete. Okay. To znamená, že my sme pripravení tam tú chobotnicu seknúť. A prosím, daňami. Daňami a zákonmi. Predsa, dobre viete, že Penta vyváža von, každý rok pošle na Cyprus obrovské prachy. No tak im spravíme obratové dane. Proste, keď tu na vyrobíš peniaze a budeš to chceť poslať do daňového raja, tak ti dáme zrážkovú daň. Vybavené. Ďalej strihneme tie nezmyselné kšeftovania s tými liekmi, tie farmafirmy, ktoré tu nám proste rozkradajú tento systém. Viete, čo robia? Proste, farmafirma príde k lekárovi a povie mu, tu nám ti dám tieto lieky, predpíšeš to tejto lekárne, tam to dodám a rozkradajú tu nám 100 miliónov. Toto treba zastaviť a potom bude na lieky aj pre dôchodcov, potom bude aj na tie sestry, na všetko na toto. Ja vám niečo poviem. Netreba nič, treba používať obyčajný, zdravý, sedliacký rozum. Nič viacej. S tým sa dám súhlasiť. Otázka je naozaj, ako to urobiť a či to bude také jednoduché. Keď ste si toto predsazali, tak verím, že budete snažiť to splniť. Mimochodom znova k tej mojej otázke. Tým, že zrušíte doplatky dôchodcom a deťom za lieky, tak nevyriešite problém, ten problém, že zdravotné sestry nemajú na výplaty, práve naopak. Ešte raz hovorím. Ja keď prestanem dovolovať kradnúť tým oligarchom, tým finančným skupinám a tým farmafirmám, keď zastavíme to rozkradanie v tom zdravotníctve, tak nie, že bude na lieky pre dôchodcov, tak bude aj ešte raz hovorím, viete, čo to sú to 2 miliardy? To pokrie všetko, to pokrie platy lekárom, to pokrie platy zdravotným sestrám, to pokrie aj tie lieky tým dôchodcom, to pokrie všetko. To pokrie aj nákup nových CT prístrojov, to pokrie aj nákup, taký nákup CT prístrojov, aby si tí ľudia nemuseli čakať na jedno blbé vyšetrenie 2-3 mesiace. To všetko to pokrie, veď si zoberte, oni tam rozkradnú 2 miliardy. To všetko toto pokrie, len to treba zamedziť, treba to utnúť. Ja vám poviem jednu vec, ešte raz. To je všetko je to o tom začiatku, o tom rodnom liste. Čo si vy do toho rodného listu napíšete, tak s tým idete celý život. Keď raz podpíšete zmluvu s diablom, tak ste ju podpísali a ste v tom až použiť celý život. A takto ešte raz to spomeniem. Prečo som presvedčený o tom, že my s týmto hnutím budeme úspešní? Ja vám poviem prečo. Lebo tí politici, už som to spomínal, idú tam s holým zadkom, požičajú si tie peniaze od tých oligarchov, dostanú dary a ja neviem, čo všetko možno od tých veľkopodnikateľov. Potom založia tie strany a sú zaviazaní. Musia im splácať, dávajú im proste 100 násobky, 1000 násobky, však to všetci vidíte, čo robia. A oni potom sú zodpovední, alebo sa zodpovedajú a potom sú už tom tak namočení, že už to robia iba pre nich. Ale táto strana, my, ako sme rodina, my nevznikáme na základe nejakého chcenia nejakého oligarchu. My si to robíme všetko z vlastných peňazí. Nás, prepáčte, budem pejoratívny, nás nikto nedrží za gule. To znamená, že nás zaujíma len tento náš program, ktorý ja poznám z toho môjho stola. Toto najviac ľudí trápi a som zodpovedný len voči tým ľuďom. Ja nepotrebujem skladať účty nejakému boháčovi, veľkopodnikateľovi alebo nejakému oligarchovi. Vôbec.
preto budeme úspešní. Som presvedčený. Keď naznačuje, že hovoríme dlho a pomaličky musíme končiť, ale ja mám ešte niekoľko otázok, ja vám ich ešte chcem položiť a možno trošku taký aj na odľahčenie alebo na taký záživnejšie. Stále hovoríme o oligarchoch. Vy zrejme máte predstavu, kto to je podľa mňa prvým krokom, ako oligarchov zastaviť a pomenovať ich. Skúsme. Ale všetci vieme, že všetci vieme, povedzme. Ale môžem povedať, Široký, Vývok, Brhel, Penta, GNT, všetci, však to viete veľmi dobre, znalo sú to tí istí. Čo spravíme? Bohor, všetci. Zapojíme ich do basy. Ale pozor, my nemáme krvavé oči. My tam nejdeme preto, aby sme niekoho išli zatvárať. Vôbec nie. Ja chcem strhnúť za sebou či najviac ľudí, aby sme bojovali za niečo, nie proti niekomu. My chceme zmeniť ten systém. Čo z toho má dôchodca, že zavrel nejakého Širokého? Čo z toho má? No nič. Ani ten okradnutý chudák, ktorý mu dodal tú robotu na tom vanostave, ani ten z toho nič nemá. Pokiaľ sa ten systém nezmení, tak z toho nič nemá. A my chceme meniť systém. My nechceme zatvárať niekoho. Nemáme krvavé oči. My tam ideme preto, aby sme to nastavili, aby to bolo spravodlivé a neskrivotlivé. To je všetko. Ako tých oligarchov, ktorí možno parazitujú cez niektorú politickú stranu, ako ich zastaviť je, aby sa tá strana nedostala možno znova vládnuť, alebo tej strany. Asi preto teda chcete byť úspešní a teda tvrdíte, že vy sa žiadnych oligarchov nepustíte, čiže asi takto. No určite nie. My si to platíme všetko z vlastných peňazí, aby sme nemuseli byť vazalmi a niekoho nejakými obyčajnými bábkami na štôlkach. Je to presne o tomto. O tomto, o ničom inom. A ešte raz chcem povedať, že pokiaľ sa tieto veci nenastavia, je to na ľuďom, ako si vyberú. Či si vyberú znova tie isté politické strany, ktoré urobia znova to isté, lebo to majú v tom rodnom liste, tú zmluvu s tým diablom. Ja som o tom presvedčený, že toto je jedna z možností, ako proste na tom konci toho tunela vidieť to svetlo, preto lebo my sme zodpovední len voči ľuďom, nie voči žiadnemu boháčovi, žiadnemu oligarchovi. Ale ja chcem povedať ešte jednu vec. Tí oligarchovi, alebo tie veľké skupiny podnikateľské, my nie sme tu na preto, aby sme, alebo nejdeme do tej politiky, aby sme ich zatvárali. Oni sú tu, zamestnávajú naši ľudí, oni zamestnávajú 10 tisíce ľudí. Ja som za to, aby ďalej zamestnávali tých ľudí. Povedzem si pravdu, Žampampíri s jednou motorovou pílou nemôže ísť do tendra o výstavbu diaľnice. No, nech to robí ten, neviem, Doprastav alebo nejaká skanská, tá veľká firma. To musí robiť veľká firma, ale nech na tom zarobí primeraný profit 10-20% a nie 300. Rozumiete ma? Tomto je ten rozdiel. Tuto treba nastaviť tú spravodlivosť. To je všetko, nikto ich nechce zatvárať. Len im to treba okresať, treba im to nastaviť tak, aby sa správali slušne ako všetci ostatní. To je všetko. Vstupujete teda do politiky, medzi politikou. Ja som niekde čítal, že na každého politika niečo viete. Je to skutočne tak? Na koho teda viete najviac? Viete, to bolo vytrhnuté z kontextu. Toto mi každý dáva túto zásku ešte raz. To bolo vytrhnuté z kontextu a vysvetlím to teraz, ako to bolo povedané. Samozrejme, každý do mňa útočí na moje deti. Ja už som to vysvetlil, no mám 9 deti, lebo som chcel mať veľa detí. No tak ich mám. Ja viem, že som neštandardný typ otca, ale ja na svoje deti nekašľam, ja sa o ne starám, ja ich ľúbim a milujem ich a proste nedám na ne dopustiť. Ale tam tá redaktorka sa ma spýtala, no pán Kolár, no a keď budete náhodou v tom parlamente a niekto z tých poslancov sa do vás bude navážať ceste deti, no tak viete, to pre mňa je červené sukno, tak poviem, tak som aj na toto vtedy odpovedal, viete, na každého z tých politikov niečo viem, tak mu to presne obúcha mohla, a keď do mňa sa pustia do mojej rodiny, no tak môžu očakávať, že niečo im takto špechnem, tak to bolo myslené, ale vôbec nie, že teraz idem, teraz mám nejakú agendu na každého, nejaké trestné činy a idem teraz nám to podávať poznanie, vôbec nie, to bolo len tak medzi rečou povedané, keď niekto bude sa navážiť do mojej rodiny, tak nebude ticho a nesloním hlavu, proste to je všetko. Dobre, jedna z posledných otázok, vstupujete teda ešte raz do tej politiky medzi nejakých politikov, ktorí tam reálne pôsobia, asi aj budú pôsobiť, isto nie sú všetci obmienovaní oligarchami. S niektorými si možno aj viete predstaviť spoluprácu.
stojí tu. Ja som to povedal, že my tam chceme veci meniť. My chceme strhnúť čo najviac ľudí za nami, za sebou, aby sme tam proste prišli a zmenili to. A my sme ochotní s kýmkoľvek, kto je ochotný tieto programové priority našeho hnutia podporiť a deklarovať a proste ich držať. Proste nie zo zlodejmi. To je všetko. Ja proste nemôžem ísť ani s pravicou, ktorá proste je pripravená znova kradnúť. Rozumiete ma? To znamená, že keď zistím, že chcú robiť znova toto isté, tak ja radšej budem tam sedieť sám v tom parlamente a ja budem proti celému svetu. Ja proste nepodpíšem to ani s tými pravičiarmi, keby chceli kradnúť. Ale keď to budú chcieť robiť slušne a poctivo, tak potom som ochotný naozaj s nimi urobiť to povolebnú spoluprácu. Sme tomu možno dali ešte do rukovedenia, tak skúsme o tých menách, že opýtal som sa na politikov. Viete si predstaviť spoluprácu s Ficom? To nie. Rochaskovi. Viete, Prochádzka je pravičiar. Ja to všetko uznávam. Má veľkú podporu u ľudí. Ale ja vám poviem jednu vec. On už dneska nevie vysvetliť financovanie svojej strany. A mňa to trošku metie, lebo on je permanentne už druhý rok v kampanii, má tam cez 3 milióny a keď sa pýtali, čo to financuje, tak začal hapkať, vajatať. A viete, 3 milióny mať na krku, to nie je sranda. A odkiaľ tie 3 milióny prišli? Myslíte, že si zarobil ako právnik? Pochybujem. No, ja vám poviem pravdu, tvrdí, že išiel do banky a banka mu dala 1 milión úver. No ja pôjdem do banky zajtra a pôjdem si pýtať pre moju stranu Sme rodina miliónový úver, že garantujem výsledkom. No asi ma pošlu do brdele, ne? No takže viete, už z tohto dôvodu je pre mňa ten človek nie úplne na 100% dôveryhodný. A potom máme takú osobnú skúsenosť s tou pani Keveliovou. To je tá mamička toho dievčatka, ktoré ochrnula na tom Cypre, možno ste ten príbeh zaznutili. No a ona bola zakladajúca členka siete. A keď sa tej matke toto stalo, tak samozrejme najprv oslovila svojho krajského a svojho predsedu Prochádzku o pomoc. Myslíte, že jej pomohol? Ani jeden, ani druhý. Ani neodpísal, vykašľali sa na to. Takže keď ten človek nie je ochotný sa postarať o vlastného zakladajúceho člena, tak prepáčte mi, chce sa postarať o vás, asi ťažko. Ja ma neviem. A aby sme teda nemuseli ísť menovite po všetkých predsedov politických strán, skráťme to, povedzte aspoň jedného, s ktorým si chcete predstaviť spoluprácu. So Sulíkom. OK, posledná vec, ľudí to asi tiež zaujíma, to sú tie vaše deti a jasné, to je téma, s ktorou ste na obrazovke už možno 10 rokov každý týždeň. Tak, máte teda naozaj 9 detí. Ja som si to tak pripravil, čítal som vás, že vy ste sa prvýkrát s otcom stretli až do spelosti, ale neviem, čo to je pravda. Čo pre vás teda tie deti a tá hodina znamená? Viete, ja som vyrastal bez otca. Keď som bol malý, tak som si povedal, že ja to svojim deťom nikdy neurobím, že som sa na ne vykašľam, alebo a vtedy som povedal, že chcem mať veľa detí, veľkú rodinu a že ja to svojim deťom neurobím. No a to sa mi podarilo. Nepodarilo sa mi to s jednou mamou. No. Ja to tak rád tvrdím, že ktorá matka mi porodila, že deti, dnes asi žiadna, ale to tak, ja nehovorím, že to je prirodzené, je to iné, ale je to môj súkromný osobný život, ja to nikomu nevnucujem, nikomu nehovorím, že to je správne, ale moje deti ľúbim, starám sa o ne, my sme stále spolu, mne naozaj každú chvíľu trčí z nejakého vrecka nejaké dieťa, ja si ich beriem k sebe, v kuse sa mi venujem, buď na dovolenka, alebo cez víkendy chodím, mne cez týždeň chodím, brať zo školy alebo zo škôlky, proste chodíme spolu von, chodíme spolu do prírody, chodíme spolu do trampolínov, no proste všade. Takže tie moje deti tú moju prítomnosť cítia a som presvedčený o tom, že som dobrý otec. Ono sa možno o tom tak často hovorí práve, pretože vám to mnohí zavidia, takže možno aj to jeden z tých dôvodov. Dobre, ale plánujete teda to zaokrúhliť a prípadne si už mi všetci kričia, že prestan s tým už. No, ja som to nikdy neplánoval, to mne sa to tak vždy prihodí, ale nechcem v tom pokračovať, už stačilo, ale viete, no, tak
to som povedal už pri piatom. Keď súmete, že možno ich urobíte 20, tak vám odpustíme tých imigrantov. Pozrite, robia si zo mňa srandu, ale ja tu na tomuto štátu dám 9 detí, postaram sa o nich, vychovám ich, finančne ich zabezpečím, naozaj 9 detí. Takže na jednej strane máme problém, že máme demografickú krivku, ktorá padá, a potom keď ti deti robí, tak som zase idiot. Tak viete, to je také trošku, také divné, ne? Pekne, toľko moje otázky, ja by som možno pár otázok dal aj divákom, ak dovolíte, teda, ak sa chcete niečo opýtať pána Kolára, tak teraz je príležitosť. Samozrejme, Maroš, slúb mi, že budeš stručný. Dokázal by si pomôcť invalidom a bezdomovcom, keby to potrebovali? Ešte raz hovorím. Ja som spomínal, že tento program vznikol z toho, že to mám na stole. Toto najviac, samozrejme, ja som kúpil nejaké pozíky a tak ďalej a tak ďalej. Pomohol som strašne veľa ľuďom, ale musím povedať jednu vec. Ja nemám tlačiareň na peniaze. Nemám, skutočne netendrujem to štátom, nerozkrádam tento štát. Robím, čo môžem a v posledných rokoch to je ťažké, aj my to máme ťažké. Všetci sme, to cítime tú krízu. Ale chcem povedať jednu vec. Ja som pochopil jednu vec, že ja detu pomôžem, nejaký solitér si vyberiem a zaplatím, pošlem nejakú pomoc, zachránim niečo, doveziem niekoho, keď potreboval niečo z Bulharska napríklad, alebo čokoľvek. Ale som pochopil, že pokiaľ to nezačnem robiť koncepčne, ja to nie som schopný zachrániť celé Slovensko. A toto je jedna z možností, toto založenie tejto strany Sme rodina, toto je koncepčná vec. Že keď proste sa dostaneme do parlamentu, tak to budeme vedieť koncepčne riešiť. To znamená, že áno, viem o tých všetkých veciach, viem. Chceme to riešiť, ale nedá sa to, neviem to urobiť ako Boris Kolár. Fakt, ja som možno kúpil 3 vozíky, ale neviem kúpiť 50 vozíkov. Mne píšu naozaj ľudia, behom 3-4 mesiacov dojdem, dostanem žiadosť možno na 60 vozíkov, ale ja som to není schopný zaplatiť všetko sám, rozumiete ma? Takže je to možné robiť len koncepčne a to sa dá urobiť jedine cez zákony, jedine cez účasť na vláde. Áno, a myslel som to v tom podnímaní, že či by si dokázal vytvoriť nejaké proste pracovné príležitosti a vytvoriť krajné dielne. To sa žiadny podnikateľ, aspoň tu v Žiline o tom neviem, že by sa o to nejaký podnikateľ už pričinil a urobil to, hej? A veľmi by som si ťa vážil, keby ste dokázal urobiť tu v Žiline. No, ja verím, že to je asi veľký problém, že invalidi majú asi naozaj ono. Musím povedať, že aj vláda to už riešila zákonom, že proste na 20 ľudí, keď máte zamestnaní, že už tedy musíte prijímať nejakých handicapovaných invalidov alebo niečo také podobné. Ľudia to obchádzajú buď tým, že to platia, že to proste sa vyplatia z toho a zaplatia to v rámci vo forme daní tomu štátu späť, alebo naozaj prijímajú týchto ľudí. Je pravda, že toto na Slovensku ešte je to veľmi zlé. Ja si to uvedomujem, naozaj ja to mám, skutočne tieto príbehy, viete, ono to je strašná karma, keď si to prečítate každý deň tých 50 listov alebo 100 listov, podľa toho, ktorý aký deň je, a tie tisíce tých ťažkých prípadov, to všetko sa nejakým spôsobom na vás lepí a vás to nejakým spôsobom ovplyvňuje alebo zaťažuje, alebo nechcem povedať zaťažuje ako moju osobu, ale proste je to ako taký batoh na krste. To proste, keď čítate tieto veci, tak veľakrát sa vám chce plakať, ale neviete naozaj všetkým pomôcť. Určite sa budeme snažiť aj tomu segmentu pomôcť, týmto ľuďom, ktorí naozaj živoria a trpia. No, je to, ale nechcem byť populista a tvrdiť, že všetko, čo sa ma opýtate, tak vyrieším. Nie, ja som tiež len obyčajný človek a budem sa snažiť robiť všetko, to, čo najlepšie viem, ale tiež som len obyčajný človek, ktorý nevyrieši všetku skrivotu. Ale má to osobne veľmi rád. Pán Kolek, naozaj, ja som vedel, že sa k niečomu dopracujeme a naozaj musím povedať, že toto, čo ste povedali na záver, tomu naozaj verím a som presvedčený, že to myslíte úplne, že naozaj, keď chce človek pomôcť a keď chce to robiť systémovo, tak inak ako cez tú politiku sa to nedá, čiže naozaj som rád, že teda s vami môžem súhlasiť. Dobre, nech sa páči, nejaká otázka.
Ak nie, tak pán Nesavič. Získali by ste 45% z hlasov do voľba, viem? Áno. Zalábili by ste sa. Čo by ste? Prevíste jednostranný systém. Zalábili by ste sa jednostranný. Viete, asi by to nebolo správne. Asi by to nebolo správne, lebo človek musí mať nejakú kontrolu nad sebou a musí mať nejakého toho. Viete, kedysi múdri kráľovia mali svojho dvorného šaša a ten bol jediný mal možnosť povedať tomu kráľovi, že mu žive a že robí niečo špatne. Proste toho jediného nedal popraviť. Čiže aj ten rozumný kráľ, kedysi ten panovník mal na dvore toho svojho kráľovského šaša, ktorý mu vedel strážiť to jeho duševné zdravie. A preto si myslím, že ani dnešná situácia, keď premiér vládne sám, nie je úplne zdravá. Ono by mal mať vedľa seba niekoho, kto mu povie, že pozor, si náhy. Áno, takže určite by to nebolo správne riešenie. Mne je teda vaša koncepcia veľmi sympatická, ja sa s ňou osobne dosť to stotožňuje, ale zaujímalo by ma, vy ste tu spomínali, ohľadom toho zdravotníctva, koľko peňazí sa vytuneloval to a tak ďalej. Spomínali ste tu farmafirmy, spomínali ste tu doplatky za lieky znížiť alebo teda zrušiť pre deti do 3 rokov a pre dôchodcov. Akým spôsobom by ste si predstavovali, že by ste toto zrealizovali? Pretože toto majú na starosti zdravotné poisťovne a najviac peňazí, ako môj osobný názor, nie je ani v predaji tých liekov, ale skôr distribučné spoločnosti, ktoré robia obrovské reexporty. Ano. S tým, že na Slovensku už nemáme lieky ani vakcíny a všetko ide do zahraničia za nulové ceny, alebo druhé najlacnejšie v Európe. A druhá vec, na čom sa nabavujú zdravotné poisťovne, keď pacienti čakajú na bežnú operáciu niekoľko rokov a koľkokrát sa ani nedostane alebo onkologickú liečbu. Takže toto bola taká... Áno, presne. Ja viem presne, o čom hovoríte. Ľudia to nevedia, ale príklad poviem, nejaký liek, aby to rozumeli normálne, ja neviem, teraz ma neberte za slovo, nazvem ho acylpirín, áno, aby sme si to len vedeli vysvetliť. Príklad, u nás stojí, dajme tomu, 1 euro. Ten istý acylpirín v Nemecku stojí 5 euro, áno. Tie distribučné, tie veľké farmafirmy proste majú kvóty, proste, ktoré lieky idú. Dojdú k nám na Slovensko za to 1 euro, tu na to niekto kúpi, prebalí to a pošle to do Nemecka. Lebo tam to vie predať za 5. A potom na Slovensku chýbajú lieky a niekto tu na tom strašné peniaze zarába. Toto je presne to, čo ste povedali. To už je spôsobom generická substitúcia. Áno, a to je rozkradanie. To je proste rozkradanie a potom tu nám vzniká tento problém. Ale to v zdravotníctve je toho podstatne viacej. Ale môžem vám povedať, že ja sa netvárim ako polihistor, ja sa netvárim ako šéf zdravotníctva, ako šéf súdnictva, ako šéf všetkého. Nie, ja som obyčajný človek, ktorý používa len normálny zdravý srdiacky rozum, pomenoval veci, ja chcem veci nastaviť, ja chcem veci zmeniť, ale na toto presne máme ľudí, ktorí toto budú riešiť. Verte tomu, že zdravotnú reformu nebude robiť Boris Kolár. Bude to robiť človek, ktorý sa tomu venuje, ktorý presne tieto veci, aj my o tom hovorím, presne viem, o čom hovoríte, lebo som to zachytil. Takisto je to problém so zdravotnými poisteniami, je to problém, je tam strašne veľa problémov, ale my už komunikujeme s odborovými zväzmi lekárov, my už konkrétne s mojim menom som, pánom Kolárom, takže máme s nimi tú spoluprácu a my chceme tú reformu pripraviť nie v spolupráci s farmafirmami, nie v spolupráci s tými najväčšími banditmi, ktorí tu zdravotníctvo rozkradajú. My chceme spraviť s odborovými zväzmi, s lekármi, so sestrami, s nimi. A oni nám presne povedia, ako to nastaviť, aby sa to prestalo rozkradať, aby to začalo normálne fungovať. Lebo potom, ešte raz hovorím, tam v tom zdravotníctve sú tie peniaze, keď sa to vyvieze na Cyprus, keď sa to vyvieze do Nemecka alebo neviem kam, tak samozrejme tie peniaze sa roztratia a potom si nosíte hajzlový papier do nemocnice, lebo nemáte si ani čím za to potrieť. Tak takto to tu nám vyzerá. Sa páči, ešte nejaká otázka? Ešte k tým nebankovka by som sa spýtal, prečo tu vlastne potom toľko fungujú? Či dokladajú tých ľudí, je tu toľko exekúcií? Áno, niekto im to dovoluje. Ja im to nedovolím. Ja im to nedovolím. Ja tam idem preto, aby som im to okamžite zakázal. Okamžite. To je lichva, to je drzosť, to je okrádanie tohto národa. Preboha, zoberete si 500 eur a vypýtajú potom od vás 7 000? Kde vzniklo tých 6 500 eur?
Kde? Vo vzduchu sa narodilo? Však to je svinstvo. To je, potom má vplyv aj na ekonomiku. Na všetko, ale potom z toho spravíte otroka finančného, ktorý môže robiť koľko chce, môže sa zobrať dve roboty a bude len robiť na toho exekútora. Alebo na konci dňa na tú nebankovku. Prebažívajú, keď banky tu majú 3%, nech majú tieto splátkové kalendári, tieto všetké firmy, nech majú 2-6% a koniec. A keď sa im nepáči, nech zbalia krám a idú do prdele, nech idú preč. Verte tomu, že to budú robiť aj za tých 6% a budú to robiť slušne. Budú, len treba nastaviť hranice. Ale keď im tú hranicu nedáte, no tak vám ukradnú aj byt. To je normálna vec. Treba to zrušiť a zmeniť. Niekomu to veľmi vyhovuje. To je všetko. Ďakujem pekne. Posledná otázka. Dobre. Nech sa páči, ešte. Akých kandidátov na politikov by sa mala skladať vaša politická strana? Či to boli ľudia, ktorí reálne niečo spravili, alebo sú to skôr také populisti? Aký mám napríklad zamyslenie, pretože 4 roky dozadu tam bol proste človek, ktorý mal povolanie kúzelník, a neviem, či tie peniaze sa zvolené, to čo ja mám Nie, viete, ja nerozlišujem ľudí, ešte ako to bolo to milé, ale ja vám poviem, ako ja sa pozerám na ľudí. Ja sa nepozerám na ľudí, či proste aj ten kúzelník tu nám patrí, možno tieto politiky, ale dobre, patrí sa určite. Ja sa nevyvyšujem na žiadne zamestnanie, ani žiadne povolenie. Ja nerozlišujem principiálne podľa letí, alebo podľa čohokoľvek. Ľudia sú len buď dobrí, alebo zlí. Z môjho pohľadu, dobrí, alebo zlí. A ja si myslím, že politik v prvom rade by mal byť čestný. Nemal by kradnúť. To je všetko. A môžu, ak sa môžem to pýtať, môže mať politik teda v tvojej strane aj základné vzdelanie? Určite áno. Ja si myslím, že človek, ktorý má základné vzdelanie, ale má zdravý srdiacky rozum, a si ho nekúpite, tak je podstatne hodnotnejší ako vyštudovaný docent, ktorý za klobásu, alebo za nejaký judášský grož sa nechápu. Dovolte, aby som dnešnú teda diskusiu našu s pánom Borisom Kolárom vykončil, pretože nám vypršal čas. Strana Sme rodina tu má teda ďalší program, takže je najvyšší čas končiť. Pán Kolár, dovolte, aby som vám poďakoval za to, že ste sa účastnili debaty a želám vám veľa úspechov v tých voľbách, lebo program máte naozaj ľudový program.